Tam zo začiatku ani nebol nejaký plán mať odborníkov v tom podcaste. Ja som chápal už možno nejakým spôsobom, že dalo by sa z toho postaviť niečo fakt, že zaujímavé. Možno rozbehnúť ten podcast na Slovensku nie je úplne ľahké, lebo teda sú s tým spojené nejaké náklady. Každý jeden taký side hustle, ktorý môže prerásť do biznisu, tak ten začiatok tam rátam náklady vstupné, že nula. Je to od 450 do 500 tisíc vypočutí za mesiac. A najdôležitejšia metrika pre každý jeden podcast je percento dopočúvanosti. Tam sa usilujeme dostať vždy na 90% a už dlhodobo sa nám to darí. Rozumiem firmám, že nechcú úplne prepájať svoju značku s príbehmi o kriminalite. Tá tragédia ako taká má hodnotu aj umeleckú, ja si myslím. Asi pol roka, 3/4 roka, tak sa tá hra zháňala len na čiernom trhu. Koľko možno trvá, kým vytvoríš vlastne jeden diel úplne od nuly? Vyberám ich podľa nejakého ponaučenia, ktoré majú. No a niektorí hovoria, že už to na Slovensku nie je možné. Že ten trh už je vyčerpaný, že je presítený podcastami a tak. Ja si nemyslím, že je to úplne pravda.